Historicko-náučná expozícia Nestville Park v obci Hniezdne pri Starej Ľubovni pozýva všetkých v piatok a sobotu 1. a 2. júla na festival Nestville Open Fest 2016. Vystúpia Peter Naď a Indigo, Hex, Lepajáco, Rytmus, Ema Drobná, Horký že slíže, Mafia Corner. S pestrením bude aj svetový pohár najsilnejších mužov Nestville Strongman, súťaže Luna Park, Rozprávko Land a bohatý program pre deti. Nestville Open Fest 2016 v Hniezdnom 1. a 2. júla. www.nestvillepark.sk